Tentokrát neplánovane som sa rozhodol, že vám natočím video o tom, ako opraviť tento šrotný počítač, ktorý sa mi pokazil. A zrovna tá najhoršia časť, ktorá sa mohla pokaziť, sa pokazila, a to je klávesnica. Hneď vám vysvetlím aj prečo. No, tento model notebooku používam úplne na všetko, aj na podnikanie, aj na školu, aj na hry, aj všetko, aj na strihanie videí. A tento šrotný počítač sa mi zrovna pokazil v klávesnici, kde nefunguje ani medzerník, ani enter, ani backspace a už ani dokonca nefungovalo ani osvetlenie. A môžete vidieť, že takto to je nejako približne zhruba a tá klávesnica je proste nedá sa z tej klávesnice dostať spredu a tým pádom automaticky vychádza nám to, že to je notebook, musím rozobrať úplne celý. Mimochodom, tá klávesnica mi nefunguje zhruba asi od začiatku roka, postupne sa začala jej kaziť a na nový počítač nemám, mám len na novú klávesnicu, takže ide sa opravovať. No, paráda. Tak, tento notebook mám zhruba asi už 3 roky. A po 3 rokoch som proste zistil, ja som si ho neotvoril ani nezisťoval nič a zistil som, že som zbytočne tu mal prázdny slot na rámku a zbytočný prázdny priestor pre SSD disk na SATA porte. No, prvé čo treba dať preč je táto rámka a batérka, ktorá je táto. Toto treba celé rozobrať a sa na to neteším vôbec. A dostať sa úplne do spodok na klávesnice. Mimochodom, kebyže náhodou kto si nevedel, že ako sa rozoberajú, že ako sa opravujú jednotlivé časti, ja som našiel konkrétne manuál na internete na tento model Dell Vostro 3515 alebo jak sa volá a zistil som, že musím to aj tak celé rozobrať, nebol som si tým istý, ale radšej si to aj natáčam aj na tejto kamere, nech mám detailnejší záber a kebyže som náhodou čosi pokazil, tak si to spätne pozriem a odložím si zábery a spätne si to pre istotu pozriem, lebo ja som v tom expert, že čosi sa mi pokazí alebo že nedám tak, ako to pôvodne bolo. Po prípade ostane mi šrobík navyše a ja absolútne nebudem vedieť, kde som ho nechal. Musím to stihnúť do pol hodiny, lebo mám online meeting a keď to nestihnem, tak som skončil. V takýchto veciach treba byť veľmi opatrný, lebo sa tu čosi môže odpojiť, človek si to nevšimne a môže ísť akurát tak zahodiť. Tak si nemám ako dostať, alebo sa mi to len zdá? Ja tu mám tú klávesnicu, ja som ju objednal z AliExpressu. Klávesnicu som objednal z AliExpressu za 30 €, bola iba tam. No tu mám navyše tú rámku. Tu mám navyše ten disk. No nájde nejako takto a ja absolútne netuším, jak ju tam dám. Toto je potom k tomuto, áno, dobre. Ale jak sa tam dostanem? No to nebude taká sranda, ako som si myslel. To je nejaká kovová blbosť. Mne to tu museli zapečatiť. Jak sa k nej mám dostať? Lebo tuto sú také plastové blbosti a tu nemajú byť tie blbosti plastové. Je zapečatené úplne, čo s tým spravili? Ako to tam oni dali? Pozrieme na internete. One eternity later. Ľudia, bohužiaľ zistil som, že fakt bolo treba odtrhnúť tieto plastové chujoviny na to, aby ste odtentovali klávesnicu. Tu boli také plastové blbosti
a oni boli vždycky tuto na týchto hovadinách a potom ešte aj zo spodu tej klávesnice tu boli takto prilepené, aj tuto ešte boli a až potom, keď som to všetko normálne som to ulomil, tak až potom sa dala klávesnica pekne odtentovať. Takto parádne. No a ostala holá kostra, stačí len vymeniť a je to strašná hovadina. Mal som menší problém s rámkou, lebo nebola kompatibilná, alebo čo som tam pridal ten prázdny slot, tak stále tam mám prázdny slot, musím dokúpiť novú. A potom, čo som konečne zložil celý počítač, dal novú klávesnicu, sa stalo to, že